Čaute všetci! Ako vidno, som v robote, ale to mi nebráni dnes sa vydať niekde na výlet. To je tá sila toho strihu. Takže keď je človek správne strihnutý, tak vie byť aj na výlete a vie byť aj v práci. No a keďže chalani z okolia Krakova, a teda z Poľska, písali, že či by som sa nechcel ísť pozrieť do Bystrice na trolejbusy, že ich to tam trocha zaujíma, tak si vravím, dobre, bude voľnejšie, boli prázdniny, jazdilo menej spojov, tak som sadol do auta, išiel som sa pozrieť do Bystrice nielen na trolejbusy, mal som tam aj iné nejaké aktivity, takže nejaká jazda trolejbusom sa síce vo vnútri nekonala, ale zvonka nejaké budú, tak dúfam, že sa vám to bude páčiť. Tak poďme na to. Ako správni výletníci začneme náš výlet na železničnej stanici. No a tu v predstaničnom priestore už máme našich elektrických krásavcov. Tu sa odohráva nástup a výstup na trolejbusy. Prvá trolejbusová linka bola spustená v auguste roku 1989. Mal to byť darček komunistickej strany k 45. výročiu Slovenského národného povstania. Hneď vedľa železničnej stanice sa nachádza budova terminálu, čo je vlastne stanica pre prímestské autobusy a zároveň nákupné stredisko. Prímestské autobusy majú stanicu v dolnej časti, nákupné stredisko sa nachádza v hornej časti, takže sa na to pôjdeme pozrieť. A ako každá stanica má svoje tajné miesto, tak tu som to tajné miesto objavil medzi nástupišťami 5 a 6, kde je taká pekná tabula s históriou autobusovej dopravy v okolí Banskej Bystrice aj mestskej dopravy. Takže toto je veľmi pekné. Táto trolejbusová prevádzka nesie aj jedno prvenstvo v rámci Československa, a to, že to je prvá prevádzka so 750V systémom. Takže sa tu odohrávali aj prvé prototypové skúšky československého trolejbusu, prvého 750V. Čiže to je taká historická zaujímavosť. A ďalej, čo sa týka trati, tak sú tu 3 hlavné trate, ktoré majú pár odbočiek, na ktorých sa momentálne prevádzkuje 8 trolejbusových liniek. Trolejbusové linky sú v Bystrici označované číslami 1 až 8, podľa toho ich poznáme, okrem toho, že sú teda trolejbusové. V minulosti pozostával vozidlový park prevažne z modelov Škoda 14 a 15 TR, kde väčšinu tvorili prevažne tie klbové verzie. V dnešnej dobe pozostáva vozidlový park prevažne z modelov Škoda 30 TR a 31 TR. 20 kusov majú týchto krátkych
30 a 3 kusy majú 31 DR momentálne vo vozidlovom parku, takže sa to v postupe času vymenilo v neprospech kĺbových vozidiel. A samozrejme mi to nedalo, tak som vybehol aj hore k pamätníku SMP a k priľahlému parku, kde sa nachádza odstavená vojenská technika z druhej svetovej vojny. Takže vy sa pokocháte vojenskou technikou, odtiaľ potom skočíme na námestie na kávu a mastím domov. Dúfam, že sa vám výlet páčil. Ak sa vám páčil, môžete hodiť like. Ak ste tu noví, môžete hodiť odber a teším sa na vás na budúce. Čaute.